Dobrý večer, vážení diváci. Z tohto home prostredia vás vítam ja, René. Ja tu mám najznámejšiu slovenskú tetrapakovú športovkyňu Dominiku Cibulkovú. Ahoj, Dominika. Čau. Ako sa máš? Dobre sa mám, keď ťa vidím, super. Počúvaj ma, ty si najznámejšia v tom hraní toho Tetrisu. Tetrisu, no, snažím sa. Tetris, baví ťa to? Baví ma to, tak začala som, keď som bola malá a už to tak nejako ide, no. A čo ťa k tomu viedlo? Rodičia ťa viedli k tomu, aby si hrávala s tou raketou? No vieš čo, rodičia, keď som bola malá, tak rodičia, ale ja som skúšala všetko, ja som skúšala gymnastiku, plávanie, vodné lyžovanie, normálne lyžovanie, akože ja som úplne, že multitalent som bola, ale potom tenis, zostala som pri tenise. Tenis zostal. A akože od koľkých rokov to začalo? Od 8 som začala. To sa hovorí, že neskoro, lebo normálne ti začínajú už v 4, 3 alebo tak. Neskorá svetová desina. No. Ty si v desine, že? Nie som. Prečo? Lebo som 12 a už sa tam snažím dostať dlho proste. 12 si? Áno. Joj, tak prečo som ťa pozýval? Neviem. A vy aj fetujete sem tam? Nie, vieš čo, nemôžem, máme antidopingové kontroly, takže nedá sa. Nič? Ani sem tam Mariška Haš? A steroidy? Ani to sa nedá. A to je napríklad aj také, že tá cikacia kontrola je taká, že oni na tebou stojí a ty musíš pred nimi cikať do pohárika? No, presne tak. A dokážeš sa vycikať? Mne to nerobí problém. No mne, hej, keď sa na mňa niekto kúka, však sa zlakne malý, vieš. Mne to nevadí, však to frajer hovorí, že ja som taká, že mne skoro nič nevadí, takže ani preto baví. Takže malej bežne ukážeš porcelán aj pred nimi. Dobre. Je na teba žiarlivý frajer? No, niekedy áno, akože Olu už sa naučil, že, lebo vieš, akože je normálne, že ideme von, a akože vieš, že proste ľudia ma poznajú, ľudia sa mnou odfotia. Ako dlho ste spolu? Vieš čo, 3,5 roka. 3,5 roka? A kde ste sa zoznámili však? No, tak klasicky. On je tiež tenista? No, nie, není tenista, práve, že my sa zoznámili na diskotéke. No, Bokačku. Čo? Kde Bokačku trafe? Nie, v karteli. Kartel, to už jaká socka. Áno, ale ja to tam milujem. To tam je taká moja žumpáreň a iba tam chodím, no. Fakt, do žumpárne? Aj s kamoškami, alebo jak? No, aj s ním. Aj s ním? Že karteli, však tam samé cundry a ty taká si krásna. Však ani nevyzerá, že si, však nejsi. Však ty si úplne úžasná športovkyňa. No, ale občas iba tak niekedy, keď je čas. Aké porno doma pozeráte? To ako nemyslíš vážne toto, hádam sa. A toto nebudeš pýtať, nie? No, že ja neviem, zvieratkovské, alebo heteroby. Tak teraz, akože to som ešte, teraz si ma normálne... To je bolo chyba, totálne. No, Dominika, kde si? A čo si ty už? Z kurtu padla? Však má zelené nechty. Piči.